bratia a sestry, budeme slaviť 20. nedeľu v cezročnom období a vypočujeme si evanjelium podľa Matúša 15. kapitolu 21. až 28. verš. Ježiš odtiaľ odišiel a odobral sa do okolia Týru a Sidonu. Tu prišla k nemu istá kanánska žena z tých končín a kričala: Zmiluj sa nado mnou, Pane, syn Dávidov, dcéru mi hrozne trápi zlý duch. Ale on jej neodpovedal ani slovo. Jeho učeníci pristúpili k nemu a prosili ho: Pošli ju preč, lebo kričí za nami. Ale on odvetil: Ja som poslaný iba k ovciam strateným z domu Izraela. No ona prišla k nemu, poklonila sa mu a povedala: Pane, pomôž mi. On jej odpovedal: Nie je dobre vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. Áno, Pane, vravela ona, ale šteniatá jedia odrobinky, čo padajú zo stola ich pánov. Vtedy jej Ježiš povedal: Žena, veľká je tvoja viera. Nech sa ti stane, ako chceš. A od tej hodiny bola jej dcéra zdravá. My si každú nedeľu vypočujeme určitý úryvok z evanjelia, ktorý je viac či menej vytrhnutý z kontextu. Preto je dôležité čítať evanjelium v celku, súvisle. Zasadiť vždy ten, ktorý úryvok do kontextu. Aby sme pochopili ten zvláštny, pre nás veľmi tvrdý, možno až nepochopiteľný dialog, ktorý sa odohral v dnešnom úryvku medzi Ježišom a kanánskou pohanskou ženou, musíme urobiť presne toto. Musíme si povedať, čo tomu predchádzalo. Prečo Ježiš takto koná? Prečo sa nachádza tam, na tom mieste, kde sa nachádza? A prečo povedal slova, ktoré tejto žene povedal? Čiže, čo sa odohralo predtým, ako sa Ježiš odobral do kraja Týru a Sidonu? Ježiš sa nachádzal v genezareckom kraji, čiže na území Svätej Zeme. Tu, do tohto kraja, za ním prichádzajú farizei a zákonníci až z Jeruzalema. Prečo? Prečo podstúpili tú ťažkú, namáhavú, 3 dni dlhú cestu pešo z Jeruzalema až do genezareckého kraja za Ježišom? Pretože sa dopočuli, že porušuje predpisy ohľadom obradnej rituálnej čistoty. A tak sa strhla hádka, minimálne veľmi tvrdý rozhovor, medzi Ježišom na jednej strane a farizejmi a zákonníkmi na druhej strane. A Ježiš im vysvetľuje, ako aj všetkým ostatným, že človeka nepoškvrňuje to, čo do neho vchádza zvonka. Človeka nepoškvrňuje to, akými rukami je. Ale človeka poškvrňuje to, čo sa nachádza v jeho srdci. Čiže rozhodujúci je postoj srdca. Debata skončila a Ježiš sa odobral do kraja Týru a Sidonu. Sú to 2 dni náročnej cesty pešo. Ježiš vedome a zámerne opúšťa izraelské územie, čiže územie čisté a sveté, a ide do pohanského kraja, čo je územie pre Židov nečisté. Ježiš opúšťa izraelský ľud, čiže čistý národ, a vedome, zámerne ide k pohanom, čiže k ľuďom, ktorých Židia vnímali ako nečistých ľudí, s ktorými sa nemohli stretávať, nemohli s nimi prísť do kontaktu, lebo by sa poškvrnili. A predsa Ježiš úmyselne a zámerne ide na územie, ktoré je nečisté, a k ľuďom, ktorí sú nečistí. Stále majme na pamäti, že Matúš píše svoje evanjelium predovšetkým pre kresťanov, ktorí pochádzali zo židovstva, teda pre nich táto otázka rituálnej čistoty či nečistoty bola stále veľmi citlivá téma. Čiže v takomto kontexte vnímajme, čo sa udialo v dnešnom evanjeliu, zvlášť ten zvláštny rozhovor medzi Ježišom a kanánskou, čiže pohanskou ženou. Ježiš odtiaľ odišiel a odobral sa do okolia Týru a Sidonu. Okolie Týru a Sidonu obývali Syrofeničania, ako ich nazýva Marek vo svojom evanjeliu, keď opisuje
túto našu udalosť. Ale Židia ich potupne nazývali Kanánčanmi, aby pripomenuli pôvodný názov tejto krajiny Kanán. Tento názov bol odvodený od Chamovho syna, ktorý sa volal Kanán. Cham bol synom patriarchu Noema. Avšak Noé svojho syna Chama preklial, pretože nejakým spôsobom zneúctil svojho otca, ako je to nejasne opísané v 9. kapitole knihy Genesis. Čiže patriarcha Noé mal syna Chama. Cham mal syna, ktorý sa volal Kanán. Kanán mal tiež svoje deti, svojich synov, z ktorých vzišli národy, ktoré boli nepriateľské voči Izraelu, vtedy, keď sa Izrael z Egypta vrátil naspäť do zasľúbenej krajiny. Veľmi dobre sú nám známe mená tých nepriateľských národov, ktorými boli Hetejci, Jebuzejci, Amorejčania, Hevejci a podobne. A prvorodený syn Kanána bol Sidon, ktorý založil mesto, do ktorého dnes Ježiš prichádza. Odobral sa do okolia Týru a Sidonu. Náš slovenský preklad hovorí, že Ježiš opustil kraj Genezaret. Doslova Ježiš odtiaľ odišiel. Ale grécky text používa iné slovo. Ježiš odtiaľ vyšiel. Je to veľmi dôležité slovo, pretože s týmto slovom sa stretávame aj v knihe Exodus, kedy na Boží príkaz pod velením Mojžiša Izrael vyšiel von z Egypta, čo neznamenalo nič iné, ako výjsť z otroctva na slobodu. V tejto chvíli je to Ježiš, ktorý vyšiel z genezareckého kraja, čiže vyšiel z čistého územia, vyšiel do územia pohanov. Ježiš opúšťa kraj, lepšie povedané mentalitu týchto ľudí, vyšiel von odtiaľ, kde boli ľudia zotročení náboženskými predpismi a prikázaniami a tradíciou, vyšiel z tohto otrockého prostredia von, pretože chce ľudí priviesť na slobodu, kde nebudú ľudia pestovať náboženstvo, ale budú pestovať svoj osobný vzťah s Bohom. Preto Ježiš opúšťa genezarecký kraj, podstúpil 2 dni cesty, aby prišiel do pohanského kraja aj z tohto dôvodu, aby tých ľudí, ktorí ho sprevádzali, zvlášť svojich učeníkov, aby ich vyviedol von z toho myslenia, ktoré ich zotročilo, ktoré v nich pestuje len náboženskú tradíciu a zachovanie týchto tradícií, aby ich priviedol na slobodu a aby v tejto slobode si pestovali svoj osobný vnútorný vzťah s Bohom. Tu k nemu pristúpi žena, pohanka, a prosí ho o uzdravenie svojej dcery, ktorú trápil zlý duch. Ježiš sa nachádza na pohanskom území, prichádza k nemu pohanská žena, ale napriek tomu sa zdá, že bola v nejakom kontakte so Židmi. Minimálne o Ježišovi už niečo počula, nakoľko ho oslovuje titulom syn Dávidov. Je to titul, ktorý bol rezervovaný pre Mesiáša. Zdá sa teda, že žena v tejto chvíli už má vo svojom srdci nejakú vieru. Predstupuje teda pred Ježiša s konkrétnou prosbou, požiadavkou, naliehavou prosbou. Pomôž mi, moju dceru trápi zlý duch. Je veľmi zvláštne, ako Ježiš zareaguje. Nepovedal jej ani slovo. Nikde inde v Evanjeliu sa nestretávame s takouto Ježišovou reakciou, že by mlčal. Matúš nám nevysvetľuje, prečo Ježiš mlčí. Môžeme o tom iba špekulovať. Najčastejšie sa jeho mlčanie interpretuje tak, že skúša vieru tejto ženy. Niektorí sa domnievajú, že mlčí kvôli svojim učeníkom, aby ich nepohoršil tým, že hneď vyhovie tejto pohanskej žene, potrebuje svojich učeníkov pripraviť na to, čo bude nasledovať. V každom prípade, ak chceme byť seriózni, musíme priznať, že nevieme dôvod Ježišovho mlčania. Ježiš mlčí, ale nemlčí žena. Stále kričí, stále sa dožaduje svojho. Je neodbytná. Už to začína byť pre učeníkov veľmi nepríjemné, preto prichádzajú za Ježišom a prosia ho, aby ju poslal preč. Je to veľmi jemný preklad.
Učeníci totiž to doslova prosili Ježiša, aby ju vyhnal preč. Nechceli mať s tou ženou nič spoločné. Je tu veľmi pekne vidieť, že učeníci ešte stále boli skutočne myslením Židmi, boli deťmi svojej doby, boli samozrejme vychovávaní v židovskej mentalite, ktorá bola jasná, bola to jasná deliaca čiara medzi Židmi, vyvoleným národom, čistými ľuďmi, a medzi ostatnými národmi, pohanskými národmi, ktorí boli nečistí, s ktorými sa nesmeli stretať a stýkať. A tak učeníci v tejto chvíli premýšľajú nasledovne. Je to žena, je to pohanka, dovolí si tu kričať na nášho majstra, ktorý je Žid, ktorý je muž, a zda si nemyslí, že náš majster vypočuje jej prosbu, prosbu pohanskej ženy. Keď učeníci prosia Ježiša, pošli ju preč, alebo teda doslova vyženiu preč, Ježiš konečne prehovorí, avšak svoje slova neadresuje priamo žene, ale svojim učeníkom, keď hovorí: ja som poslaný iba k ovciam strateným z domu Izraela. Nie je pre nás vôbec ľahké pochopiť tieto Ježišové slová, nakoľko v našom zmýšľaní, našej mentalite, v našej kultúre už neexistuje tá deliaca čiara medzi rituálne obradne čistými a rituálne obradne kultovo nečistými ľuďmi. Ale v Ježišovej dobe to bola veľmi, veľmi dôležitá otázka. Ježiš touto odpoveďou naznačuje, že je veľký diplomat a veľký učiteľ. On nechce svojich učeníkov pohoršiť. Preto im dáva takúto odpoveď, ktorou trošičku chce otvoriť ich srdcia, aby sa pripravili na to, čo bude o chvíľku ďalej nasledovať. Chce, aby pochopili, že prichádza nová doba, nové usporiadanie sveta, keď to tak poviem, že prichádza nový zákon, nová zmluva, prichádza evanjelium Ježiša Krista, kde táto deliaca čiara bude absolútnym spôsobom odstranená. Ježiš to naznačil už na začiatku Matúšovho evanjelia, kde v 4. kapitole povedal, citoval proroka Izaiáša: krajina Zabulona, krajina Neftali, na ceste k moru za Jordánom, Galilea pohanov, ľud bývajúci v temnotách uvidel veľké svetlo. Svetlo zažarilo tým, čo sedeli v temnom kraji smrti. Ježiš jasne naznačuje, že jeho misia sa nekončí na hranici izraelského územia. Ježiš túto hranicu prekračuje. V tejto chvíli aj fyzicky opúšťa svetú zem, prekročil hranicu, vstúpil na územie pohanov, na nečisté územie. A čo je dôležitejšie, Ježiš v tejto chvíli túto hranicu prekračuje nielen fyzicky, geograficky, ale predovšetkým duchovne, alebo keď chceme mentálne. Prekročil hranicu, na základe ktorej sa ľudia rozdeľovali na čistých a nečistých. Toto končí. Ježiš prichádza k pohanom, aby im priniesol evanjelium, pretože aj pre nich je určená spása. Aj za nich prichádza zomrieť. Za všetkých ľudí, za všetky národy. Rozhodujúci bude postoj srdca. Tak, ako to Ježiš povedal, keď bol ešte v Genezareckom kraji farizeom a zákonníkom. Pre neho je toto rozhodujúce, čo má človek v srdci. A on v tejto chvíli vidí v srdci tejto pohanskej ženy vieru, ktorá sa prejavila aj tým, že ho oslovuje syn Dávidov, ale aj tým, že je neodbitná. Že neustále prosí, lebo verí, že ten, koho prosí, má moc uskutočniť to, čo ona žiada, aby jej dcera bola oslobodená od nečistého ducha. A opäť je tu ten Ježišov pedagogický prístup k svojim učeníkom. Znova zase akoby trošku viac posúva túto hranicu, ktorú sa snaží, aby aj jeho učeníci prekročili vo svojej mentalite, vo svojom myslení. Ježiš pokračuje v rozhovore so ženou naďalej veľmi tvrdým spôsobom. Na jej prosbu pomôž mi odpovedá: nie je dobré vziať chlieb deťom a hodiť ho šteniatám. Opäť sa v tejto odpovedi odráža židovská mentalita vtedajšej doby. Ľudia, ktorí nemali židovskú vieru, pohania, boli pre Židov psi. Jednoducho takto bolo.
Židia neustále v sebe pestovali to, že sú vyvolený národ. Že majú spásu, sú zachránení iba z toho titulu, že si ich Boh vybral ako svoj ľud. Preto chlieb sa nemôže dávať šteniatám, ale iba synom. Synom je ten, kto má uzavretú zmluvu s Bohom a musí sa určitým spôsobom namáhať, aby túto zmluvu zachovávala. Keď ju bude zachovávať, dostane chlieb, spásu, večný život. Vidíme opäť ten Ježišov pedagogický prístup voči svojim učeníkom, pretože Ježiš naznačuje, že o chvíľu ten chlieb dostanú aj šteniatá, čiže pohania. Pretože o niekoľko kapitol ďalej aj učeníci budú svedkami toho, ako Ježiš druhýkrát rozmnoží chlieb a ryby, nasytiť niekoľko tisícový zástup ľudí. Ale tentokrát sa tento zázrak rozmnoženia chleba a rýb neuskutoční na území Izraelitov, ale na pohanskom území, a tento chlieb dostanú ľudia, ktorých Židia označujú ako pohania. Čím Ježiš naznačí, že chlieb spásia večného života priniesol skutočne všetkým. Ježiš nakoniec uzdravil dcéru tejto ženy, ale my vôbec nepoznáme meno tejto dcéry, vôbec nevieme konkrétnejšie, ako chorobu išlo, pretože to nie je podstatné. Choroba tohto dievčaťa je iba pozadím, na základe ktorého sa rozvíja tento veľmi dôležitý rozhovor medzi Ježišom a pohanskou ženou. Na základe ktorého Ježiš chce jednoznačne povedať, deliaca čiara medzi čistými a nečistými je preč. Pre neho nie je rozhodujúce, akými rukami človek je jedlo, ale aký postoj má vo svojom srdci. A toto veľmi pekne vyjadruje aj text prvého čítania tejto nedele. A cudzincov, čo sa vinú k pánovi, čo si ho ctia, čo milujú jeho meno a čo mu slúžia, všetkých, čo zachovávajú sobotu bez znesvetenia a pridržajú sa mojej zmluvy, privediem na svoj svätý vrch a naplním ich radosťou v mojom dome modlitby. Ich žrtvy a ich obety mi budú potešením na mojom oltári, veď môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy. Čiže z toho vyvoleného ľudu a národa nebude vylúčený nikto, kto s vierou príjme Ježiša ako Mesiaša. Toto bude rozhodujúce. Bratia a sestry, prajem vám peknú a požehnanú nedeľu i celý nasledujúci týždeň.